Žilinskí hokejisti po prehre v štvrtom zápase v Topolčanoch spečatili svoj postup do semifinále play-off stretnutí číslo 5. Pod víťazstvo 7-3 sa podpísali dvojgólový Halama s Macekom a po jednom presnom zásahu pridali Melcher, Bečka a Mráz. Začali sme tak opatrne. Vedeli sme, že sme Topolčanov prehrali, ale chceli sme sa sústrediť na to naše a prvá tretina bola taká, iba sme sa oťukávali, ale potom sa hra trošku viac otvorila a našťastie sme ukoristili víťazstvo. Myslím si, že dneska sme to zvládli super, sice sme dlho čakali na gól, ale dali sme ten prvý dôležitý a myslím si, že to nás upokojilo a potom to bolo naše režie, si myslím. Stav série je teda konečných 4-1 pre Vlkov. Tých výkony Žochárov prekvapili. Tak určite to bojovnosťou, myslím si, že oni nemali čo stratiť hlavne, takže tá bojovnosť radoťovať, čiže všetko bolo aj hrali dobre, myslím si, že takže bolo to ťažká séria. Prekvapili nás. Nečakali sme. Vedeli sme, že to bude ťažké v Topolčanoch, ale mysleli sme si, že to zvládneme. Boli sme tak nastavení. Bohužiaľ ten jeden zápas nám ušiel, ale psychicky nás to nepoložilo. Matejovi Macekovi štvrťfinálová séria chutila, veď v 5 dueloch zaznamenal 7 gólov. Jeho útok s Kojšom a Mrázom zaznamenal v 5 stretnutiach dokopy 30 kanadských bodov. Snažím sa pomôcť tak, ako viem, teraz mi to celkom páda, tak ja sa nemám na čo sťažovať, obidvaja sú šikovní hráči, skúsení, takže ja sa pre nich onúčim. Na záver našej reportáže sme si nechali chuťovku Patrika Bečku. Ten si v 55. minúte vyslúžil standing ovation za takúto parádu. Tak bolo to krásne, samozrejme. A aký recept je na takéto góly? Podľa Patrika Bečku pomerne jednoduchý. Proste som to tam pucol.